Konečne sme dorazili na hrad Červený kameň. Trochu sme meškali a preto ďakujem pracovníkom hradu, že boli takí veľmi zláti a trpezliví, počkali sa na nás a mohli sme využiť objednaný termín. Za hodinu nebolo možné využiť všetky priestory, tak sme dali po 15 minút na jednu lokáciu. Na fotenie som zobrala ateliérové vybavenie, bliesky a baterku. Zobrala som tiež dymostroj, ale ten nám nedovolili použiť. Prvú lokáciu som vybrala hneď pri vchode na schodoch. Tam sme pobiehali hore dole, kým sme našli ten pekný rakurs. Musela som dbať pri práci s bleskom na to, aby nesvietil na obraze na stenách. Len aby bola dobre nasvietená celá postava našej kráľovny vo fialových šatoch. Šaty majú krásne rukavy a závoj a tak sme sa s ním pohrali, aby bol na zábere nejaký pochyb. Z fotenia v tejto lokácii sme dostali takýto výsledok.